Dopravný podnik mesta Košice na svojej stránke informuje o mimoriadnej výluke električkovej dopravy, a to v sobotu 10. apríla, kedy bude na električkových linkách 6, 9, R1, R2 a R3 premávať náhradná autobusová doprava na celej trase. Náhradná autobusová doprava XR, X9, XR1, XR2 a XR3 bude zastavovať na najbližšej autobusovej zastávke a v niektorých prípadoch aj priamo na električkovej zastávke, a to Komenského, Moldavska a Alejová. Dočasné stanovy Výšťa budú vytvorené na zastávkach námestie Maratónu mieru, na hlavnej Železničnej a Hviezdoslavovej, Železníky križovatka na úrovni električkovej zastávky a Autokemping na Rastislavovej ulici pri Tempuse.